pani kúpila dom, dovolila bývať v tom rodinnom dome priateľovej rodine. Tá jej splácala nejakú sumu, boli bez zmluvy, platila za nich elektriku, nájomné a po určitom čase je prestali platiť tú nejakú dohodnutú sumu mesačnú a nechcú sa odsťahovať. Čo má robiť pani? Čo má robiť teraz? Teraz snažiť sa s nimi dohodnúť, samozrejme oficiálnou nejakou cestou, nejakými výpovediami a tak ďalej, ale ak nebola podpísaná nájomná zmluva, ani nie je čo vypovedať a nie je z čoho dávať, ako keby výpoveď. V tomto prípade ja by som sa takisto obratila na súd. Ak sa s nimi nedá dohodnúť, tak určite sa obrátiť na súd. Toto sa asi stáva, že keď komunikujú klienti, alebo teda komunikujú ľudia s rodinou a v podstate spravia ten krok, že netreba zmluvu, nebudeme nič riešiť touto cestou. No, toto sa stáva aj medzi cudzými ľuďmi. Toto sa stáva aj v prípade, že sú nájomné zmluvy podpísané. Ale v prípade, že niekto užíva vašu nehnuteľnosť neoprávnene, že po ukončení nájmu, alebo nedaj Bože, že len tak sa vám niekto nasťahuje bez vášho povolenia do vašej nehnuteľnosti, tu nás sa treba naozaj jedine obrátiť na súd. Chápem, takže nedá sa nejaký policajti alebo nejaké My sme riešili pár takýchto prípadov, ale to boli... Ako polícia určite vám v tomto prípade nepomôže. Viem, že do jedného domu sme raz išli s policajtami, ale z toho dôvodu, že majiteľ mal naozaj strach o seba, o svoje zdravie, o svoj život, pretože v nájme mal ľudí, ktorí to bolo celé zle, tak v tom prípade tam s ním policajti išli, ale len preto, aby ho ochraňovali. Nie preto, že išli nejakým spôsobom ako vypratať nehnuteľnosť. To nie. V prvom rade asi taká rada, robte si nájomné zmluvy. Aj keď sú to známi, aj keď je to rodina. Treba mať nájomnú zmluvu, ktorá teda sa týka aj doplatkov, nedoplatkov. Je tam potom možnosť nejaké okamžité výpovede, ak nie sú, nie. On sa presne tam postupuje podľa toho, podľa akého zákona je tá nájomná zmluva robená. Ale každopádne, ak máte nájomnú zmluvu v ruke, tak máte väčšiu šancu uspieť na súde, ak sa bude treba súdiť.